Nezabudnite na daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti. Platí to pre vás, ktorí ste v roku 2025 nehnuteľnosť nadobudli alebo naopak predali. Termín na podanie žiadosti je do 31.1.2026. Podať ho môžete na príslušnom obecnom alebo mestskom úrade, kde sa nehnuteľnosť nachádza. Varianty podania sú 3: osobne, poštou alebo elektronicky. Práve elektronická verzia je z môjho pohľadu najefektívnejšia a zároveň tu máte komplexné návody, ktoré vás vedú krok za krokom. A preto si ho spoločne dnes aj ukážeme. Vo svojom prehľadávači si zadáte konto.bratislava.sk. Ideálne si pripravte aj list vlastníctva a nadobudzaciu kúpnu zmluvu k nehnuteľnosti. Máte tu možnosť stiahnuť aj PDF priznanie pre klasickú formou poštou alebo osobne. Ale my sa ideme pozrieť na tú elektronickú verziu. V prípade, že ste nadobudli prvú nehnuteľnosť, dávate priznanie. V prípade, ak už nejakú nehnuteľnosť v Bratislave vlastníte, dávate čiastkové priznanie. A v prípade, že ste nehnuteľnosť z roku 2025 predali, dáte čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Doplňame tu aj rok. Pozor, dávame tu rok 2026, keďže nehnuteľnosť ste nadobudli alebo predali v roku 2025. Ďalej vás bude systém viesť, postupne budete vyplňať údaje o sebe, o pozemkoch, v prípade rodinných domov aj daň zo stavieb, to sa pri bytoch netýka. A 6 je daň z bytov a nebytových priestorov. Tu, keď si ju rozkliknete a dáte áno, systém vám opäť rozroluje všetky okienka, ktoré budete doplňať a je tu podstatné spoluvlastníctvo. Pokiaľ ste jediným vlastníkom, dávate prvú možnosť, pokiaľ vlastníte nehnuteľnosť v spoluvlastníctve alebo spoluvlastníckom podiele, dávate 2 a v prípade, že ste nadobudli nehnuteľnosť ako manželia, je to bezpodielové spoluvlastníctvo manželov. Takisto na konci máte sumár, kde si všetky svoje údaje, ktoré ste zadali, skontrolujete a podáte elektronicky cez Slovensko.sk. Verím, že tento návod vám pomohol a že podáte daň z nehnuteľnosti bez problémov. Majte krásny deň.